Plynoservis sa špecializuje na vykurovacú techniku značky Protherma Vaillant. Robíme aj tepelné čerpadlá, solárne systémy, klimatizácia a rekuperácie. My sa snažíme to robiť od predaja po montáž a následný servis. Tie najťažšie situácie, čiže ťažké montáže, tak to nás vlastne dostáva do popredia, lebo robíme to, čo niektorí ani nechcú robiť. Veľakrát to je o tom, že prekonávaní sami seba, lebo však nie sú to jednoduché stavby. Moja úloha je 24/7. Si pamätám, že sme sa dali za štedrovečerný stôl a proste telefón, vypadá nám teplá voda, hej, doma majú malé deti, tak vtedy som pocitil, že čo vlastne obnáša táto práca, že nekončí to tým predajom, ale celý ten proces začína. V roku 2024 sme mali cez 150 stavieb a cez 900 servisov. Už to nie je, že idú do plynoservisu v mene, ale idú do bažika. Našou hlavnou činnosťou je vytvárať pohodlie domov.